Varovanie. Toto video nie je vhodné pre citlivé povahy. Berte toto video so humorom a šťastím. Juhu! Chcete vedieť, ako okradnúť starú babku? Tak sa pozerajte. Kradnutie babky, part 2. Urobíme to ešte lepšie, freestyle. Hej, to čo je? Jo, vyrážaj! Do boha, to čo bolo za starú babku? Ahoj Boženka, ako sa mi máš? Hej, no bola som teraz v kostole, lebo taký mladý chlapec ma tu napadol, taký sprostý. No ale ja našťastie mám svoje žiadlo, takže som ho porazila ako takú muchu. Takže ja len tak, že ako sa máš?